Po dnešnom dni s Tomášom mám najlepšie pocity. Chcela by som s Tomášom stráviť opäť nejaký čas a kľudne aj potom ešte viac času. Nevadilo by mi to. Poďme. Poďme. Je ti to takú pivovú. Môže byť? Mm-hmm. Na záver našej ochutnávky piva prišla čerešnička na torte a tak sme sa poboskali s Tereskou. A bolo to naozaj fajn. Ja som realistka, takže beriem to stále tak, že moje šance, keďže sme tri, sú tak 33,3%. Ja neviem, ako to má s Mirkou, ja neviem, ako to má s Petranou, keď je s nimi o samote, nikdy som s nimi nebola. Jediné, čo viem, viem, ako to má so mnou a myslím si, že je to úprimné. Takže môžem len tak dúfať a uvidíme, no chcela by som byť po finále.